Ja sa otočím, ja nastúpim, ale vy môžete byť tu, kde ste. Držte mi palce, aby som sa s tým neprekoprcol niekde. Dúfam, že potom budem si ešte takú maketku, že raz sa celý. Nech toto tomu môžete prilepovať potom tie ďalšie nadstav. Projekt. Viete čo, ja toto si položím na môj stolík, keď skončím na raz ako doktorka, ako internistka. Toto si tam dám do svojej ambulácie. To bude výborné. Reforma zdravotníctva a zdravá zmena slovenského zdravotníctva je nevyhnutná, je potrebná, je to odborný, špičkovo pripravený dokument. A ja s pani ministerkou robíme všetko preto, aby sme ten 10-ročný proces zmeny zdravotníctva k lepšiemu začali, nenechali sa brzdiť rôznymi legislatívnymi alebo politickými prekážkami. To sme jednoducho dlžní slovenským pacientom a v tomto sa my zodpovedáme slovenským pacientom a nikomu inému. Čím skôr, páni? Švíhate? Ja myslím, že to... Dokedy to bylo tým zemou? Tak zase vám to říká jasný, do roka. A to teda, ale dá sa tam niečo aj urýchliť? Musíme byť opatrný. Ja myslím, že tyhle práce není dobře uspěchat a hlavně postupovat tak, aby to bylo bezpečné. Vedel by som si predstaviť, že trochu dlhšie sa s tým baviť, ale určite zvaliť takýto skelet, to je nie len o tom dobre vedieť ovládať ten stroj, ale dobre poznať aj štruktúru celej tej stavby a mať základnú logiku, čo najprv urobiť, aby to potom padalo tak, ako to má. Hovorím si, že toto je výborný, relaxačný prostriedok, prídeš domov nahnevaný z práce. Toto by som chcela mať doma a takto, že... A je dobre. Dnes strašiť nejakým rušením nemocníc, zatváraním nemocníc a na tomto, aby zlyhala celá reforma, alebo aby sme ju odstavili a čakali, čo bude po voľbách, ja si myslím, že musíme nájsť spôsob ako túto prvú fázu, minimálne toho zberu dát a naštartovania tej prvej fázy prípravnej reformy, pokračovať nie, ja urobím všetko preto. Pani ministerka, môžem aj z tohto miesta potvrdiť, mám moju plnú podporu, aby prišla s takými riešeniami, ktoré možno budú viac technické, odborné a menej politické, lebo to si myslím, že pre slovenské zdravotníctvo bude v podstate lepšie. Máte podporu smeru v tejto otázke? No ja sa, samozrejme, najprv budeme mať, musím najprv vedieť, akým finálnym variantom do toho pôjdeme a ja potom urobím všetko preto, aby sme tú podporu mali, ak ju budeme potrebovať. Ja keby som si myslela na začiatku, že to treba dať, alebo reformu treba dať ústavným zákonom, asi by som postupovala tým, že od začiatku to pôjde ústavným zákonom. Ja som to nepovažovala za potrebné podávať ako ústavný zákon, avšak vzhľadom okolností, teda respektíve tým, aby sa táto reforma udržala pri živote, aby bola životaschopná, realizovateľná, a tak bola dohoda s pánom Ficom, teda, že by sme podali cez ústavný zákon. Ja ako lekár, ako pacient, ako minister si plne uvedomujem, že v Bratislave chýba veľká koncová nemocnica, ktorá bude poskytovať špičkovú zdravotnú starostlivosť, výučbovú základňu a vedecko-výskumnú bázu. V súčasnosti je projekt, alebo pripravujeme projekt, ktorý by mal mať, alebo bude obsahovať 653 lôžok, ale zároveň, ako sme prislúbili, tak odborné spoločnosti, občanom Slovenska a všetkým, že táto nemocnica bude expandibilná, čiže počítame s tým, že v budúcnosti by tu mohlo vyrásť ďalších 500 lôžok. Možno to poviem veľmi tvrdo, štát nebol schopný postaviť jednu koncovú nemocnicu. A kedy sa ďalej nezačne stavať? Dá sa tam povedať? Odhad. Ja už to, čo som si zažila na ministerstve, odhady a reálne veci sú veľmi vzdialené od seba. Ja vám len poviem takú kvázi časovú linku, čo všetko ešte nás čaká. V súčasnosti prebieha verejné obstarávanie na komplexné nemocnicu Rásochy. Keď sa nám toto podarí samozrejme spraviť, dúfam, že pri najlepšom a reálnom odhade by sme túto zmluvu mohli podpísať január-február 2020. Následne samozrejme potom tento úspešný uchádzač má cca
rok na to, aby teda urobila potrebné náležitosti. Podľa projektu, ktorý on zhotoví, sa potom dá verejné obstarávanie na zhotoviteľa stavby. Zhotoviteľ stavby zase bude sa vyberať 6 až 12 mesiacov. Uvidíme, ako dlho to bude trvať, samozrejme minimálne 6 mesiacov a následne podľa toho sa samozrejme zhotoví stavba. Pani Rotrka, 24, buďme reálni, 24. 3-4. Dokončiť už? Ale stavať 22 by sa mohlo. Faktom je, že Smer trvalo 12 rokov, než začal búrať túto nemocnicu. Ako majú ľudia veriť, že to dokážete postaviť? No, pozrite sa. Mne to trvalo s pani ministerkou ani nie rok a pol. Kedy sme sa do toho spolu zahryzli a sme to spravili. A na základe aj toho, čo dnes budete svedkami, alebo čo už dnes vidíte, je to, že nám sa veriť dá. Lebo ja som to s pani ministerkou slúbil, že túto budovu zvalíme, zbúrame a začneme na nej projektovať a stavať novú nemocnicu. Čiže zlyhal predchádzajúci premiér? Ja nehovorím, kto zlyhal. Ja sa venujem svojej práci.